Vítajte pri tomto vlogu. Sme na plenéri v Pánskych Pelej. Ideme vlogovať. Ideme robiť plátno. Zelené, veľmi. Toto. To sme mali robiť. To som spravil. Už. Taká rastie mravec. No to mi. A toto som spravil. Tam toto. Počúvaj, toto je pekné. Neviem. Ale vážne si to ty robil? Teraz... Dobrý deň, dneska je druhý deň. A mám malovať niečo, že štilizácia krajiny. Sadol som si sem. Ale neviem, ktorú. Vlog. Toto som spravil. Vyzerá to ako kaktus alebo ako strom. Tak je to tam. Ako môžete vidieť, som v lese. A mám tu svoje plátno. Tak sa môžete pýtať, čo robím v lese s plátnom. Na druhou stranu. Zdravíte. Tam toto. Príde teta Andrejka a my to budeme musieť zhasnúť a tváriť sa, že ten... Deň 5. Toto robím. A tá tvár je strašná ešte. Joj. By človek nemal to. Uha. Tak toto je... Gandalf biely. Šedý vlastne. Gandalf šedý. Čo vy máte na pláne? Kakať by som chcel ísť. Play. Neplay. Don't play music. Ale ich bude robiť, alebo... I'm having trouble with the connection. Please try again later. Let me see, kde ho dáme? Predstav si, keby, že si hnedovlasá. Že ako by to vyzeralo proste. Má také tie... Akože myhalnice? 3 dní som ti robil portrét. A ty si odfotíš tvojho krokodíla. Keď už je to celé Dobre, ty si odfotíš krokodíla. Poďme celé. Dobre. 3. Pripravujeme večeru. Rýchlo. Robme. Wow. Čo je témou, Juraj, čo je témou? Flóra. Máme kvety. Robíme kvety. Áno. Ako sancovať dielka. Najkrajšia výzdoba na pleneri, čo? Najviac.
A to je asi... Ešte tady jedna jahodka, ak chcete niekto aplikovať. Ďakujem, zrela. Je to dobré. To je kurva vajčí. Mám už vypať, Už sa ten párik. Ivan, nie. Zabudaj. Zabudaj. Ivan. Homosexuál. Ešte hlasím, že ma to môže Prvne fotiť. spravil kvôli tomu, že teta Andrejka povedala, že nemáme dávať krv do rohu. Ale tento bol nestresový. To s ružovým pozadím to veľmi veľký obraz. Až sa nevie to asi. Ryba. Poďte, že na večernú modlitbu. Jeste z vrské žele. A ja.